Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Predtým ako začne toto video, tak by som vás chcel poprosiť, napíšte do komentárov, koľko červených kariet v tomto videu získam. Ďakujem predom za veľmi, dúfam, že pozitívne odpovede. No nič, takže čaute, ďalšieho videa. V tomto videu si ideme vyskúšať, ako ste mohli uhadnúť podľa názvu, podľa toho, čo ste videli pred chvíľkou a podľa všetkého, tak áno, ideme si vyskúšať magnet na červené karty. Toto asi bude samozrejme, že Sergio Ramos, takže môžete vidieť na obrazovke. Dostal túto kartu, neviem, kedy to vidíte, možno pár dní proste potom, ako vyšla SBC. My sme hneď v deň vydania SBC spravili túto SBC a vysvetlím hneď krátkosti prečo. OK, ešte predtým, ako sa vrneme do tohto celého videa, ak by to bolo 6 lajkov, to super, nezabudnite to zanechať odber, zapnite sa to, keď chcete pre viac podobného FIFA 20 contentu, no a my poďme do toho, takže hovorím. Pravili sme ho preto, lebo mali sme Varana, OK, mali sme Varana Headliner, predali sme ho za 950 000. Táto SBC stojí okolo 500 000. My sme mali veci v klube, čiže nás to čistých coinov vyšlo cca 230 000 coinov. Takže sme urobili ako keby profit, viem, že to nie je profit, ale chápete pointu. Zarobili sme, ako keby do coinov sme dostali hodnotu nejakých 700 000 a za to sme kúpili ďalší upgrade, ktorý si vyskúšame v blízkom videu, takže môžete hádať, kto to bude. Ale máme tu Ramosa, ktorý je lepší ako Varan. Vysvetlím hneď prečo. Lebo pozrite sa na to, toto je teda náš tým, OK, budeme robiť objektív, takže sa nezlaknite, nebudem hrať Bartru na hejúčku vo víkendovke, OK, tam by išiel Žirut, keby už niečo. Takže takto to vyzerá, OK, tuto býva Odegaard, tuto býva ten Balak, tuto býva Osimhen, no a vlastne jediná zmena je teda toto, OK. So skálou, hej, s týmto handstyle proste, má 92 rýchlosť, nejak 94 obranu alebo 95 obranu a nejak 91 fyzickú silu. Keď máte skálu alebo proste keď máte skálu na Varanovi, tak má tiež veľmi podobné staty, tuším, že trošku horšie. Plus, Ramos má oveľa lepší dribbling, je veľmi mršný, má super reakcie, super vyrovnanosť, proste to sú tiež relatívne dôležité staty na obrancu a má aj dobré prihrávky, oveľa lepšie ako Varan. To nehovorím, že Varanovi, že musí mať dobré prihrávky, ale je to akože plus naviac, okej? Okay? 184 cm, čiže je tuším ako 5 cm nižší, ale vo FIFA 20 není vôbec dôležitá výška a 184 je stále veľmi slušné, takže nebojím sa toho. To nasazení hráče, hej, alebo work rate, proste vyšičení, tam akože je to trošku otázne, ale myslím si, že sa to zvládne. Tuším, že Varan má nejak střední a vyšší, čiže není to extrémny rozdiel, takže uvidíme. Proste ideme si ho vyskúšať, OK, Ramosa v tomto týme. No a ak na tomto videu bude cez tých 600 lajkov, tak urobíme si aj dedikované video, kde urobíme normálne, že pokúsime sa nedostať červenú kartu s Ramosom, OK, normálne urobíme video, OK, proste uvidíte, aj, takže dajte ten like a budeme pozabíjať pár hráčov na ihrisku. Takže aby ste chápali, prečo máme taký tým, tak budeme robiť tento tu objektív, OK, Bartra je tu, proste potrebujeme dať gól so Španielom pri výhre, Rivals, takže sa o to pokúsime. A ty bol normálne to nejaký špeciál španielský, tý kokos máme Ramosa, máme Iniestu, máme Bartur, proste normálne aj Spáňa, OK, takže vám poviem jednu vetu, OK. Tomar una salchicha para el desayuno, OK. Povedal som vám práve, že dajte si klobasu na raňajky. Poďme do zápasu radšej. Takže toto bude náš super... OK, takže toto bude náš super. OK, tak ako Martinez bráne, viete čo, môže byť podľa mňa. Dobre, prosím týpek, on chce ísť dole do nižšej divízie. Prosím, nechaj ma dať gól so Španielom. Please. To je všetko, čo chcem. Ďakujem za výhru, veľmi si vážim, že som ťa stretol a nemal som vôbec vyhrať alebo niečo, proste to sa nežiram, ale prosím, keď už vidíš toho Bartru, no tak. Nemám mám výkop. Let's go. No tak, poď. Bartra. O môj Bože, Bartra, to čo bol za dribbling? Bartra, o môj Bože, Mark Bartra, golaso! Ty vole, neverím. Dobre, dali sme gól, týho týpek, neviem prečo, z nejakého dôvodu. To rage quitol, vamos, nechápem prečo. Poďme do ďalšieho zápasu.
Oh damn, práve sme spravili aj túto Real Betis, keďže sme dali toto Bartrom goal, takže celkom môže byť. Tak poďme si ho otvoriť, normálne aj pek opening zároveň ľudia. Španielský špeciál, Ramos špeciál, Bartra špeciál, španielský špeciál, no to už sa opakujem. Aj pek opening, aj všetko zároveň, takže poviete sa na to, padne na board? Nepadne na board, tak nič. Takže náš druhý super, dúfam, že už normálny, bude OK, tak toto je nenormálny super, OK, tak najprv stretneme tý kokos týpka, ktorý sa chce relegant proste ísť dole. A teraz stretneme týpka, ktorý má tý vole snáď jeden z najlepších tímov v hre, ako dobre, nie je to úplne, že má, ale je to akože veľmi dobrý tím, OK, takže... Ramos, prosím, sundaj najprv Neymara, potom De Bruyne, potom De Jonga, potom Mbappého a potom Messiho. Ďakujem pekne. Poď, no tak, Andres Iniesta stále pokračuje, prihrá to na Edena Hazarda, Eden Hazard zakončuje a tyho Van der Sar, absolútne neuveriteľný zákrok, čo ti dáva? Poď, Andres Iniesta zakončuje 1-0. Dobre, cez počas budeme striedať, lebo mám splnený ten objektív a let's go. Dobre, Iniesta na dané zakončenie, dobrá prihrávka, tuším od De Jonga, takže minulosť Barcelony, zakončuje gól, neviem rozprávať, prihrala proste budúcnosť alebo súčasnú Barcelony na ňoho. Takže je tu rovno ten polčas. Týpek, tuším, nemal ani strelu za celý zápas, proste akurát tak sa snažil držať loptu, ani tomu nejak extrémne nevychádzalo, nevytvoril nič. No a my ideme teraz striedať, dáme tu Odegaarda a namiesto Moralesa, lebo Bartra už mi vypršal to hosťovanie, dávame Osimhena, takže poďme do druhého polčasu. Poď, Osimhen, z hlavičky gól, tyjo, nádherný center od Odegaarda, skúšal som to na Hazarda, že možno tam bude voľný na volej, ale Osimhen tam dobehol a zakončil to hlavou, nádherne. Ty kokos, jaký výskok. Skokan Osimhen do komentárov, hneď teraz prosím. Poď, Eden Hazard, má tam Odegaarda, ktorý... Je to faul, OK, máme faul, dobre. A mám červenú, OK, týpek má červenú, tak my to vyskúšame ešte s Hazardom tuto namieriť. Tak nenamierime. Dobre, no tak je tu rage quit, poďme do ďalšieho zápasu. Takže náš ďalší super bude tento, OK. Dobrý EPL, lomeno La Liga, lomeno League One, lomeno francúzsky, lomeno neviem čo všetko možné tým, ale je to iba taký začiatočný tým, popravde akože nie začiatočný, ale chápete point. Není to meta tým do tejto fázy FIFA. Každopádne, Ramos tuto sa skľudne, okej, nepotrebujeme teraz tuto nikoho ničiť. Poď, Morales. Tio, Morales ide stále, prihrá to, poď. Eden Hazard, je to tam, gól. Mohol som si sa možno prihrať na iné stôl, ale dobre. Je to gól, 27 minúta, vedieme, let's go. Takže máme tu polčas, sme vo vedení, stále sme len nedali gól so Španielom. Každopádne držíme čisté konto počas dvoch zápasov, takže asi dobrá práca obrany, I don't know. Týpek ma nazval, že Mesquion klub, takže bude to barcelonský fanúšik, alebo je to nejaký Španiel, I don't know, takže španielský špeciál hovorím. Každopádne týpek drží loptu, úplne kontroluje zápas, ako ja ho nechávam, lebo... Nepotrebujem sa nikam hnať, keďže bendiem, takže poďme do druhého polčasu. Poď, vyskúšame to. Hazard, vyskúšaj to. No tak, Morales, je to tam, gól! 69. minúta, vedieme 2-0 a dali sme k prvou práve so Španielom. Týpek možno bude, že peace out. Let's go, je to tam. Takže druhý rage quit, tuším obidva zápasy 2-0, udržali sme čisté konta v obidvoch zápasoch, takže hovorím, asi sme dobre bránili. Ramos, akože neviem dať presné zhodnotenie, lebo je to obránca, hrali sme dva zápasy, no 3, ale chápete, proste dva také akože plnohodnotnejšie, lebo ten prvý úplne, akože ďakujem za výhru. Zatiaľ sa mi nezdal vôbec zlý, nezdal sa mi vôbec nejak neuveriteľný, proste nevyskúšal som si ho extrémne, po takej jednej víkendovke, keď odohrám, tak určite budem vedieť viac povedať. Každopádne, pokračili sme v tomto objektíve, takže to je celkom nice. No a čo skoro hovorím, si odlejme teda v nejakom blízkom videu tú posilu, ktorá nás vyšla viac ako 1 milión coinov, takže na to sa ešte môžete typovať, že kto to bude. No nič. Ak sa vám to páčilo a chcete vidieť Ramosa, ako pôjdeme s ním proste doslova, že skopávať hráčov, zabíjať hráčov, tak dajte like na tomto videu. Nezabudnite zanechať odber, zapnite notifikácie pre viac podobného FIFA dacie kontentu, no a ja s vami lúčim a čaute. Guys, it's on the beat.